Poznáte tie nehnuteľnosti, kde pohodlie, súkromie a priestor hrá dominantnú úlohu? Kde izieb zámerne nie je veľa, sú krásne, veľkoryso priestranné a dokonale presvetlené. Poskytujú až nadštandardné súkromie, pokoj a priestor ich okolia poskytuje veľký potenciál, variabilitu a prekrásne výhľady. Väčšinou ich nadobúdajú vysokovýkonní manažéri, podnikatelia orientovaní na výsledok a s dôrazom na kvalitu, dizajn a originalitu. My niečo pre klientov z tohto súdka máme. Nech sa páči, vitajte a pozerajte sa s nami na túto nehnuteľnosť ďalej. Tu v reprezentatívnej a tichej štvrti rodinných domov na Medzevskej ulici v Košiciach na Pereši. Ako sme spomínali, srdcom domu je táto veľká obývacia izba, z ktorej je takmer dokonalý celopresklený výhľad do vašej budúcej záhrady. Slnko vás tu víta od ranných hodín až do popoludnia cez tieto panoramatické výhľady. Raňajky si budete môcť vychutnať za spevu vtákov, pohľadom na vašu zeleň a modrú oblohu. A vaše tvorivé myšlienky vám budú naskakovať samé do vášho poznámkového bloku alebo na váš notový papier. Vaše delikatesy si budete vedieť pripraviť v tejto na mieru vyhotovenej a plnohodnotne vybavenej kuchyni, kde nájdete všetko zabudované, čo potrebujete. A chodíte po teplej, vyhrievanej podlahe, ktorej teplotu si viete regulovať samostatne v každej izbe presne podľa vášho želania. Prípadne, ak by ste sa potrebovali schladiť o niečo viac, napriek dokonalej izolácii, klimatizácia je vám plne k dispozícii. Úplne grandiózna je táto dizajnovo riešená a krásne priestranná terasa, ktorá unikátne prepája váš dom so záhradou. A vy máte pocit, že dom a záhrada sú vlastne jedno. Len ich oddeluje táto veľká, kvalitná, sklenená stena z izolačného trojskla s úctyhodnými parametrami. Na nej nájdete aj miesto na velikánske ležovisko, na ktorom si oddychnete, ako keby ste boli v Dubaji. A už o chvíľu budete plní energie a elánu do ďalších vašich víziev. Vaše štúdio, ateliér alebo jednoducho miesto pre váš home office nájdete hneď vedľa, a to aj s veľkou vstavanou skriňou, kde si uložíte všetko, čo k vašej práci potrebujete. A teraz pozor, toto nie je len spálňa, miesto pre váš spánok, kde si budete pred spaním čítať na tejto kráľovskej posteli. Ale aj miesto, ktoré je veľké, dosť aj na dve izby a disponujúce priestratným šatníkom pozdĺž celej steny, kde sa pohodlne oblečiete a nastajlujete tak, aby ste do práce a do spoločnosti vykročili dokonalí ako vždy. Kúpeľňa je tak akurát, aby ste v nej zažili aj romantiku v penovom kúpeli, ale aj rýchlu, osviežujúcu sprchu zároveň. Predsieň je útulná a postačuje na odloženie vecí a oblečenia. A prebytočné veci si uložíte do tejto vstavanej skrine, ktorú keď zatvoríte, ostane vám len veľké zrkadlo, v ktorom sa uvidíte, aký ste dokonali ešte tesne pred odchodom z domu. Váš nákup či veci z auta si odložíte narýchlo tu, pod toto prestrešené závetrie, kde ich ochránite pred dažďom
a vetrom. A ak by ste rozmýšľali tak, že by ste si počet miestností tohto vášho nadčasového sídla chceli zväčšiť, priestor v tejto časti pred domom vám to bude pohodlne umožňovať. Stačí si ho len s architektom dokresliť a zrealizovať, lebo priestor na to tu určite máte. Záhrada, do ktorej pohodlne vklznete po týchto schodíkoch, je tak veľkolepá, že predstaviť si v nej krytý bazén s protiprúdom nebude naozaj ťažké. Fínska sauna, ktorá vás kompletne prehreje a osvieži, tu pasuje tak dokonale, že sa až čudujem, že tu ešte nie je. Alebo taká veľká kaďa s vyhrievaným perličkovým kúpelom a pultíkom pre prosecco s jahodami a výhľadom do tejto zelenej záhrady iste dobre zapadne do tejto nádhery. Myslím si, že jej úctihodných takmer 9 árov bude stačiť ešte aj na nejaký basketbalový kôš alebo tenisovú stenu. Skrátka, nápadov je veľa a priestor na ich realizáciu tu máte. Tak ako? Budete to práve vy, ktorým učaroval tento nadčasový dizajnový kúsok, postavený v špičkovej kvalite, poskytujúci pohodlie, súkromie, priestor a plno slnka práve vám? Zavolajte mi a ja vám to tu rád osobne ukážem. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.